Čaute ľudia, takže dneska sa vám hlásim s týmto špeci produktom, volá sa že EAA, čo znamená esenciálne aminokyseliny, v preklade z anglického essential amino acids. Jedná sa o produkt, o bielkovinový produkt, konkrétne aminokyseliny živočíšneho pôvodu, ktoré si telo nevie vytvoriť samo, čiže preto je dobré ich suplementovať vo forme doplnku výživy, nakoľko v prírode sa vyskytujú hlavne v mese, vo vajíčkach, v síroch, ale aby niekto doma s tým problém toľko veľa jesť a potrebuje dodať tú následnú správnu výživu a nemusel sa vyslovene, že ujesť až do brucha bolu, tak je tu toto. Tento produkt, ktorý to používam už dlhé roky a som s ním veľmi spokojný, hlavne odkedy prišla aj ochutená verzia, lebo ako vieme, dlho tu boli neochutené, ale už sa robia ochutené vo forme buď mix berry, lesné ovocie, alebo kola. Tie kolové fajn, tieto lesné plody sú veľmi chutné. Pre tých vyvolených, čo majú huby z plechu ako ja, alebo chalanov v príprave, odporúčam neochutené. Kdežto pri neochutenom produkte je tá kvalita, koncentrácia tej suroviny najvyššia, lebo ako isto vieme, alebo podľa ktorých čo neviete, tak príchuť vždycky troška zníži tú koncentráciu, ale je to piteľné. Takže komu to určiť? Tak okrem kulturistov a silových športovcov, samozrejme hoci komu, kto vykonáva nejakú ťažšiu fyzickú záťaž, nemusí priamo dvíhať činky, môže to byť aj robotník, čo robí s krompáčom, drevorúbač, takisto niekto, skrátka, kto sa fakt namaká. Aké sú dávkovania? Sa možno pýtate. Dávkovanie nasledovné. 5 až 15 gramov ideálne pred a po tréningu. Pokiaľ máte príliš dlhý tréning, nejaký vytrvalostný, tak si to môžete zrobiť do šejkra a pocuckávať počas, ale ja odporúčam pre tých, čo chcú veľké svaly, aby ten tréning nebol príliš dlhý. Čiže najlepšie je tak pol hodinku pred tréningom a tesne po tréningu. V prípade, že používate aj proteín, alebo gainer, alebo nejaký iný takýto produkt, najprv esenciálne aminokyseliny použiť, až potom následne proteín alebo gainer, lebo tým, že to voľná aminokyselina ide do krvi hneď. Keby ste ju skombinovali s proťakom alebo s gainerom, zbytočne ju spomalíte. Takže ženy, menšie exempláre 5 gramov, muži 10 gramov a ozaj veľké kusy kulturisti a takéto postavičky silné, môžete kľudne aj 15. To je toľko k tomu, čo by som o tomto produkte povedal. Hovorím, keď si ho kúpite, nič tým nepokazíte. Maximálne s tým môžete akurát získať lepšiu regeneráciu, lepší anabolický efekt. Takže toľko k tomu, čo si to myslím. Ďakujem. It's one all, one shot, now the future is yours, go!